Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Z úcty voči slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova písma svätého, ako sú zapísané v knihe Jonášovej, v 3. kapitole takto zniejúce. Slovo Hospodinovo zaznelo Jonášovi druhý raz takto. Vstaň, choď do veľkého mesta Ninive a káž mu, čo ti poviem. Jonáš vstal a šiel. Išiel do Ninive podľa rozkazu Hospodinovho. Ninive však bolo nesmierne veľkým mestom pred Bohom na 3 dni chôdze. Keď Jonáš vchádzal do mesta, v prvý deň cesty volal: ešte 40 dní a Ninive bude zničené. Vtedy uverili Ninivčania Bohu. Vyhlásili pôst od najväčšieho až po najmenšieho a obliekli sa do vrecoviny. Keď sa správa o tom dostala k ninivskému kráľovi, ten vstal zo svojho trónu, zložil zo seba plášť, odel sa vrecovinou a sadol si do popola. Potom dal rozhlásiť po Ninive ako rozhodnutie kráľa a jeho šľachticov: nech ani ľudia, ani zvieratá, rožný statok, ani ovce neokúsia nič, nech sa nepasú, ani vodu nepijú. A nech sa ľudia i zvieratá odejú vrecovinou a mocne volajú k Bohu. Nech sa každý odvráti od svojej zlej cesty a od násilia, čo má na rukách. Kto vie? A zdá sa, Boh znova zľutuje. Odvráti sa od svojho blčiaceho hnevu a nezahynieme. Keď Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od svojej zlej cesty, bolo mu ľúto dopustiť nešťastie, ktorým im pohrozil, a nedopustil ho. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Bratia a sestry, ako si pamätáte na svoje detské časy? Akí ste boli, keď ste boli ako deti? Boli ste vy vždy tými poslušnými, konajúcami tak, ako chceli vaši rodičia? Alebo ste boli trošku aj takí huncúti? Rodičov ste samozrejme počúvali, ale vždy, keď sa dalo, stratili vás z dohľadu, už ste konali inak? Dnes na týchto službách Božích sme počuli o príkladoch 2 ľudí, Rút a Jonášovi. A naozaj na minulých kázniach sme hovorili o tom, že my, kresťania, máme konať inak. No máme toto Jonášovo konanie, že sa rozhodol neísť do Ninive, ale vybral si druhý smer, do Taršíša, že konal inak, ako chcel Pán Boh hodnotiť za správne. Naozaj Jonáš je známy tým, že nebol najposlušnejším šíriteľom Božieho slova. Oproti takej Moabčanke, Rút, ktorej aj keď zomrel manžel, zostala pri svojej svokre, starala sa o ňu, odišla do cudzej krajiny. Je Jonáš naozaj takým opakom, dokonalým príkladom neposlušnosti Bohu a vkladaním vlastných myšlienok do Božích slov. Dôvera v Boha je vždy poddaním sa mu. Slová máme sa Pána Boha báť a ho milovať z malého katechizmu však nehovoria o tom, že Boh nás drží ako na vôcke, ako psa. Že on je ten, ktorý sa nás snaží zotročiť, ktorý nás drží blízko sebe a nepustí nás. No v tomto prípade my sami by sme chceli, aby to tak bolo. My sami by sme mali hľadať spôsoby, ako sa od Boha neodlúčiť. Ako sa nechať ním viesť. No Boh dáva slobodu, poviete si. Áno, to je určite pravda. Preto my si ten pomyselný obojok chceme dávať sami na hlavu, na krk. Ale vždy si ho môžeme dať kedykoľvek dole. A tak skutočne pôstne obdobie, ktoré nás čaká, je časom, kedy sa chceme dobrovoľne podvoliť Božej vôli. Tým, že zanecháme staré obyčaje, že sa možno aj zdáme časti nášho pohodlia, hovorím časti, nie celku, a vytvoríme si tak priestor pre Boha.
Možno ten čas získame tým, že vypneme televízor, pôjdeme sa bez zámeru prejsť do prírody alebo po meste a budeme rozmýšľať. Nie je všetko len o práci. Boh chce pre nás dobré. A vie, že nezvládneme len pracovať. Ale potrebujeme aj oddychovať. Chce nám dobré. A čím bližšie mu budeme, tým viac budeme poznať, aký Boh dobrý je. Ako aj Moabčanka Ruth spoznala, keď mu dôverovala, že Hospodin je dobrým Bohom, ktorý sa nestará dokonca len o Izraelcov, ale o všetkých, ktorí v Neho veria. Nie len Izrael, ale aj Moabčanka mohla k nemu pristúpiť a vedieť, že sa postará o všetkých, ktorí v Neho veria. Že sa naozaj o nich postará. A tak isto to bolo aj s mestom Ninive. Jonáš akokoľvek si myslel, že jeho práca je zbytočná. Že ho aj tak nikto nepočúvne, čo on bude hovoriť. A že všetci si aj tak budú robiť po svojom. Tak v tejto chvíli padá na kolena. Pretože sa stal naozaj zázrak, aký nikto nečakal. Ninivčania, samotný kráľ počúval slova proroka. Zamyslel sa nad nimi a rozhodol sa všetko zanechať. Rozkázal každú prácu odložiť a riešiť len jedno. Vzťah s Bohom. Keď Jonáš ohlasoval ešte 40 dní a mesto bude vyvrátené, vôbec nečakal a nechcel Boha, ktorý sa zmiluje. On chcel toho prísneho Boha, ktorý naozaj potrestá hriešnosť. Hriech je to, keď netrafíme cieľ. Ako keby ten vystrelený šíp, tá naša práca, netrafí terč. A vôbec nie je to absurdné až paradoxné? Že ten Jonáš, ktorý sa rozhodol, že nepočúvne Boha, Hospodina a pôjde úplne opačnou cestou, nie do Ninive, ale Taršíša, tak nad ním sa Hospodin aj tak zmiloval, doviedol ho k svojej službe, že ešte pred chvíľou mohol byť naozaj na dne mora, mŕtvým. A keby sa naozaj aj nad ním Boh nezmiloval, už dávno nie je. A on, ktorý poznal milosť Božiu, v tejto chvíli chce, aby sa Boh zachoval prísne? Jonášovi sa totiž to nepáčilo, keď sa Hospodin zľutoval. Pretože on v tej situácii vyzeral za hlupáka, za blázna. Veď predsa nič z toho, čo Jonáš ohlasoval, sa nakoniec nestalo. Aj keby si to veľmi žiadal, aby na nich doľahol Boží trest. Ale aj apoštol Pavol povie, že viera v Krista je bláznostvom pre každého normálneho človeka. Bratia a sestry, Bohu sa treba poddať. Nechať sa priviesť k nemu a uvedomiť si, že pre kresťana má byť podstatné to, čo si o ňom myslí Boh. A včera bola konferencia IMUŠ, našej evanjelickej cirkvi, a naozaj organizoval ju jeden veľmi dobrý náš brat farár, Marian Kaňuch, a on by určite túto vetu zopakoval, pretože je veľmi podstatná. Je naozaj veľmi podstatné, čo si o nás myslí Boh. Že on nás pozná, že on vie, čo si myslíme. Je dôležité, že myslíme dobre, že myslíme na neho, a nie je dôležité to, čo si myslia ľudia v kaviarni alebo na ulici. Áno, aj pre Jonáša to bolo ťažké. Hneval sa na Hospodina, že ho takto zosmiešnil. Ale práve na to sme tu my všetci, jeho služobníci. Čo vzývame Krista, ktorý prišiel na svet ako kráľ, prišiel ako taký najväčší borec na Mercedese a dokázal všetkým, že on je ten top. On nám je prvý
vzorom poníženia pre dobro druhých. On nám je vzorom aj toho, že služobník, pracovník je hodný svojej mzdy. No on dáva svojim služobníkom len jednu úlohu. Ako ste to počuli v dnešnom nedeľnom evanjeliu, dáva nám úlohu rozsievať. Či už slovom alebo skutkom. Jonáš oznamoval Boží trest slovom. Rút si prežila život so zbožnou Noemi a vďaka tomu uverila. Slovo Božie, reč nie je len verbálnym nástrojom, ale hlavne neverbálnym. To, čo možno aj dokážeme vycítiť na druhom. Je to častokrát dôležitejšie ako to, čo naozaj len hovoríme. Každý z nás tak dokonca vie veľakrát vycítiť, či tie úmysly človeka v srdci sú úprimné alebo falošné. A na druhú stranu niekedy sa to možno veľmi ťažko zisťuje. Pretože o našich úmysloch častokrát vie len Boh. A dnes pri spovedi naozaj chce naše úmysly očistiť. Tým, že odpustí náš hriech a viac si na neho nespomenie. Chce nám dokázať to, že viac nejde o naše pády, naše zlyhania, ale ide o dôveru v Boha. Že vždy, keď padneme, on tam bude a podá nám pomocnú ruku. Na to sa môžeme vždy spoľahnúť. Pretože ako vieme aj z dnešného kázňového textu, Boh odvracia svoj hnev. V tom je Boh iný od nás. My keď sa hneváme, častokrát musí prejsť čas, aby nás to prešlo. Ale Boh sa hnevá, dokým to my zvládneme. Dokým je to pre nás zvládnutelné, pretože Boh, Hospodin, je dobrým Bohom. A chce nás omilostiť. Aj dnes pri spovedi, aj dnes pri Večeri Pánovej nám chce znova ukázať veľkosť svojej lásky. Keď sa za nás, za naše hriechy ponížil tak, že každému jednému bol na smiech. A Jonáš? Ten prišiel do Ninive niečo ohlasovať a nezvládol to. A pritom si ho každý vážil. Počúval tu jeho kázeň, a teda bola celkom krátka, možno by sme mali začať tak kázať, tak trošku kratšie, že 40 dní a budeme zničení, možno by sme sa naozaj začali modliť a počúvali slova z písma a zmenili sa. A Ježiš? Ten kázal a nepočúvali ho. Vysvetľoval a nerozumeli. Chcel dobre a hanili ho. Až ho napokon zabili. Takí sme, bratia a sestry. Iné nechceme a svoje si nedáme. Nechceme počuť nič nové. Nič iné. Lebo si aj oni mysleli, že im to stačí, to, čo vedia. No Boh nás chce celých. Chce, aby sme sa mu odovzdali a nespoliehali sa na to, že veď predsa je ešte čas a na to, aby som veril. Že veď stačí na smrteľnej posteli povedať: Pane Bože, odpusť mi, že som nebol lepší, že som sa nezachoval k svojej manželke milostivejšie, že som nebol dobrým k svojim dcéram, synom, že som ich viac neľúbil, že som sa ako rodič viac hneval, ako ľúbil a že som neodpustil. Naozaj, bratia a sestry, nespoliehajme sa na to, že v poslednej chvíli nášho života si naozaj budeme mať čas spýtovať svedomie. Lebo koniec je blízko. A naozaj podľa Božích slov môže prísť kedykoľvek. Pretože o čase, kedy všetko skončí, či už tento svet alebo náš život, vie len Boh.
tak preto využíme aj tohtoročný pôst. Nájdime, čo nás v našom živote oddaľuje od Boha a odstráňme to zo svojho života. Zmeňme sa. Prosme o nové. Nemyslíme na staré. Modlíme sa za čistotu a nemyslíme hriešne. Poddajme sa vôli Božej, pretože Hospodin je Bohom, ktorý je milostivý a ľútostivý, zhovievavý a bohatý v dobrote. Boh, ktorý oľutúva nešťastie. Amen. Pomodlíme sa. Pane Bože, Otče milostivý, tak Ti aj v tejto chvíli vyznávame svoje hriechy. Každý sám za to, čo spravil. Každý sám za to, za čo nesie vinu. Ale my vieme, že už tú vinu niesť nemusíme, pretože Ty si za ňu prišiel zomrieť. Ty si ju prišiel zobrať a my sme viac čistí. Už sa viac nemusíme trápiť. Aj keď si my častokrát myslíme, že sme zlí, nikto nás nemá rád, na nikom nám nezáleží, alebo na nás nikomu nezáleží, tak my vieme, že Tebe na nás záleží. A nemusíme sa viac trápiť, čo sme spravili zle, ale môžeme s radosťou kráčať novým životom, ktorý si Ty pre nás prichystal. Preto ťa prosíme, aby si zobral z nášho života to, čo nás oddaľuje od Teba, ale priblížil nás k sebe. Amen. Bratia a sestry, zahrňme do spoločnej modlitby teraz už aj nebohú Zuzanu Daníšenovú, rodenú Palinkášovu,